You called my name, and I ran out of that place, out of the darkness, into your glorious day. V mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Bratia a sestry, pozdravujem vás znovu z kostola zo Zariečia. Pripomíname si prvú nedeľu po Veľkej noci. Ešte nám doznieva tá radosť z toho, že hrob zostal prázdny, že Pán Ježiš bol skriesený. Nevieme, ako dlho sa ešte takto budeme stretávať, v úvodzovkách povedané. V Česku bolo prijaté uznesenie, že od budúcej nedele sa postupne kostoly otvoria, samozrejme s obmedzeným počtom ľudí. U nás je to zatiaľ v nedohľadne. Ale tak či tak vás teda vítam pri tomto internetovom prenose. Dnes budeme hovoriť o tom, ako, alebo na základe čoho, môžeme odhadnúť, prípadne spoznať, či človek je, alebo nie je kresťanom. Verím, že tak Pán Boh požehná aj túto pobožnosť, ktorú teraz chceme začať modlitbou. Pane a Bože náš, vkladáme do Tvojich rúk naše životy. Aj toto ráno. Prosíme o to, aby Ty si sa dotýkal svojim slovom našich srdc. Aby Ty si ich svojim slovom premienial. Aby sme ním boli potešení, povzbudení, posilnení, možno aj v tejto ťažkej dobe. Tak nech je Tebe vzdána aj toto ráno česť a chvála až na veky. A teraz, bratia a sestry, tak ako som spomínal, keďže ešte stále doznieva tá veľkonočná radosť, sa môžeme aj na diaľku zjednotiť pri veľkonočnej piesni číslo 600.
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, slova z Písma Svätého, ktoré poslúžia ako základ tejto kázne, sú napísané v Evanjeliu podľa Matúša v 7. kapitole vo veršoch 16 až 18 takto. Po ovoci poznáte ich, či oberajú strnia hrozno, alebo zbodľačia figy. A tak každý dobrý strom rodí dobré ovocie, ale planý strom rodí zlé ovocie. Nemôže dobrý strom donášať zlé ovocie, ani planý strom donášať dobré ovocie. Amen. Toľko je slov z Písma Svätého. Bratia a sestry, možno ste mali možnosť vidieť, počuť upútavku na túto pobožnosť a tam som hovoril, položil takú otázku, kto je kresťan, alebo na základe akých kritérií je možné rozoznať, rozpoznať kresťana, prípadne to, či tento je lepší alebo horší kresťan. Samozrejme, čo sa týka nejakého hodnotenia a zvlášť hodnotenia iných, musíme byť pritom veľmi obozretní, pretože platí zásada, že na seba používame iný meter ako na iných, ale predsa skúsme sa zamyslieť nad tým, na základe čoho posudzujeme vieru. Možno, že by to bolo také jednoduché a ideálne, ak by existoval nejaký, ja to poviem v úvodzovkách, vierometer, ktorý by nám ukázal, keď sa naň postavíme alebo nejako sa otestujeme, že ako stojí alebo padá naša viera, na akej úrovni je. Nič také ale neexistuje, ale predsa skúsme sa teda zamyslieť nad tým, ako súdime vieru svoju a samozrejme aj vieru iných. Je jedna skupina ľudí, ktorá to, či je niekto veriaci, alebo teda či je kresťan, alebo nie je kresťan, posudzuje na základe lokality. Poznáte možno taký pojem kultúrna západná Európa. Samozrejme, to je pojem, ktorým sa oháňajú mnohí, ktorí nejakým spôsobom považujú za kresťanské všetko to, čo je na západe. Pre takýchto ľudí je potom typickým kresťanom človek, ktorý je bielej farby pleti a ktorý žije v tejto lokalite západnej Európy. Povieme si, áno, môžeme sa odvolávať na mnohostoročnú históriu, ktoré kresťanstvo tu malo a má. Napríklad v takom Norsku ešte v 80. rokoch minulého storočia platilo, keďže je to tak viac evangelická krajina, že každý, kto sa narodil v tejto krajine, bol automaticky evangelikom. A pre nás to možno je taká troška otázka, toto je symbol alebo znak kresťanstva. Tí, ktorí sa odvolávajú na západnú kresťanskú kultúru, mnohokrát im chýbajú tie základné kresťanské vlastnosti, ako napríklad láska k bližnému. Pre nich to mnohokrát znamená len to, že doslova ako keby vytasili meč a povieme si, bráňme túto našu kultúru, západnú kultúru, hlavne tým, že budeme odsudzovať alebo nejakým spôsobom odsúvať tých, ktorí odtiaľto nie sú. Ale toto nie je kresťanské. A dokonca si trúfam povedať, že naša Európa už nie je kresťanská. Áno, možno kultúra. Ak pozrieme do histórie, ak pozrieme na tie mnohé chrámy, katedrály, ktoré boli vybudované, to áno, to vyzerá a to aj je kresťanské. Išlo to z tých kresťanských koreňov. Ale to môžeme hovoriť o kultúre, ktorá bola. Otázka je, aká je spoločnosť. A myslím si, že keď sme naozaj úprimní, tak si uvedomíme, že toto nie je znakom kresťana. V prečítaných slovách hovorí Pán Ježiš o stromoch, o tom, čo alebo na čo sú stromy dôležité, prečo sa sadia, čo ten, ktorý ich sadí, od nich očakáva, no predsa ovocie. A na základe tohoto, čo som teraz hovoril, by sme mohli povedať, že za jabloň sa môže považovať niekto, kto je v jabloňovom sade.
Ale to ešte nič neznamená. Iní ľudia, zase za kresťanov považujú ľudí, ktorí majú nejaký znak nábožnosti. Je to vec, ktorá je navonok viditeľná, ktorá sa prejavuje napríklad určitým splnením tých predpísaných kritérií, ktoré v tej, ktorej cirkvi sú, fungujú. Možno, že sa vyžaduje a očakáva, aby takýto človek, nábožný človek, chodil pravidelne do kostola, zúčastňoval sa bohoslúžieb. Ale práve pri nábožnosti je určité veľké riziko. A síce to, že ostane to len pri nejakej vonkajšej forme. Že je to iba niečo, čo ja potrebujem navonok splniť, aby som v úvodzovkách povedané mohol naplno patriť medzi kresťanov. Možno niektorí majú zoznam. Som kresťan, alebo ten druhý je kresťan. Spĺňa toto? Nesplňa. Ak nesplňa, je síce kresťan, ale taký slabší. Stalo sa mi, a nie raz, že mnohokrát v rozhovore s inými ľuďmi a zvlášť možno s takými, ktorí sú z iného ako evanjelického prostredia, tak tí ľudia mi povedia, pán farár, vy to máte lepšie. Kto vy? No, vy ako evanjelici. Samozrejme, častokrát tam zaznieva to, že farári sa môžu ženiť, ale hovorí, lebo vy nemáte také prísne pravidla alebo kritéria. To znamená, ako keby ten človek dal najavo, u vás je lepšie byť kresťanom, lebo to až tak veľa nestojí. Je to také jednoduchšie a rýchlejšie splniť všetky tie povinnosti, ktoré vy máte. Ale ak sa nad tým zamyslíme, tak musíme povedať, že aj farizeji z čias pána Ježiša boli veľmi nábožní. Naozaj oni až otrocky sa snažili všetky tie zákony a prikázania naplniť do poslednej bodky. A čo o nich povedal pán Ježiš? Povedal o nich okrem iného aj to, že sa podobajú hrobom, ktoré sú navonok pekné, obielené, ale otázka je, čo je vnútri. Vnútri, hovorí, sú plné nečistoty a umlčích kostí. Tí ľudia boli nábožní, ale tí ľudia nemali tú právu a skutočnú vieru. Nebola to u nich, a to je, teraz sa dostávame k tomu základu, k tomu, čo je podstatné, nebola to u nich záležitosť ich srdca. A taký človek, ktorý je kresťan len tak navonok, tak pre neho je možno kresťanstvo ohraničené len naozaj tým naplnením určitých predpisov a zákonov, možno je ohraničené na nedeľu, na tých 5 minút, ktoré na tú jednu hodinu, ktorú strávi na bohoslužbách a ako keby dal najavo, no a teraz už nič odo mňa viacej nechcíte, Pane Bože, ty tiež nie, ja som ti poslúžil, bol som tu. Už som si odchodil do kostola, veľakrát sa stretávam s takýmto názorom, ja už som si odchodil. A keď som na začiatku hovoril o tom, že ešte strom, ktorý je medzi jabloňami, nie je jabloňou a nebude donášať jablka, tak tu by sme mohli povedať, že strom, ktorý síce jabloňou je, ešte neznamená, a je pekný, košatý, pekné listy, má dokonca kvety, ešte neznamená, že prinesie aj dobré ovocie. A možno si povieme, ako to môžeme posúdiť? Ako môžeme posúdiť to, či ten človek je alebo nie je kresťan, aký je kresťan? Samozrejme, ako som už spomínal, je to riziko, že to neposúdime úplne správne. To konečné posúdenie je na Pánu Bohu. Ale predsa, lebo on vidí srdce, ale predsa my môžeme vidieť ovocie viery. A práve o tom ovoci hovorí Pán Ježiš. Po ovoci poznáte ich, keď hovorí o falošných prorokoch. Nie to, ako vyzerajú, nie to, čo hovoria, ale to, aké ovocie prináša ich život. Aké ovocie to prináša aj pre ostatných ľudí. Podľa toho poznáte, či sú, alebo nie sú falošní proroci. Viete, človek, ktorý nie je nejaký zbehli v poznávaní a rozlišovaní rastlín a stromov, môže prísť ku jabloni a môže povedať, no pekný strom, pekné drevo, nevieme, čo je síce dole pod zemou, aké sú korene, ale až tedy môže povedať, je to dobrý strom,
keď na ňom nájde jablka. Pekné, dobré jablka. Vtedy môže povedať, áno, toto je dobrá jabloň, z ktorej mám úžitok. A tak by to malo byť aj o našej viere. A možno je taká otázka, hneď na začiatok tejto časti, či je vidieť naše ovocie. Alebo aké ovocie viery my prinášame. Sme my požehnaním pre ostatných, pre naše okolie. Alebo skôr sme tí, ktorí súdia, posudzujú, tí, ktorí sa nejak povyšujú nad ostatných. Apoštol Jakub je nazývaný apoštolom skutkov, lebo dosť veľa hovorí o skutkoch a v súvise so skutkami a vierou hovorí. Je to u Jakuba v 2. kapitole. Povie niekto, ty máš vieru a ja mám skutky. Ukáž mi svoju vieru bez skutkov, ale ja ti zo svojich skutkov ukážem vieru. Niečo, čo je neviditeľné, niečo, čo je v našom vnútri, v našom srdci, môže sa stať zjavným na základe nášho života. Na základe toho, akým spôsobom pristupujeme k iným ľuďom, čo robíme, aké ovocie v živote prinášame. Aké je tvoje ovocie? Nedá mi, bratia a sestry, aby som sa ešte predsa nezastavil na chvíľku pri možno takej špeciálnejšej kategórii. Niekto povie, že lepší kresťan je ten, ktorý má duchovné dary. O duchovných daroch by sa dalo veľa toho hovoriť. Apoštol Pavol tomu venuje viaceré kapitoly, hlavne z 1. listu Korinským. Ale to, čo som čítal, jednu takú myšlienku, a s ktorou musím súhlasiť, je, že Pán Ježiš nehovoril podľa toho, poznáte, že je niekto, alebo nie je kresťan. Je, alebo nie je falošný prorok. Aké má dary? Keď prišli za Pánom Ježišom a učeníci a chválili sa tým, že sa im démoni podávajú a aké veľké znamenia Pán Boh cez nich činí a čo všetko dokázali, tak on povedal, neradujte sa z toho, ale z toho, že vaše mená sú zapísané v nebesiach. A čítal som, že diabol môže napodobniť duchovné dary, ale nie ovocie. Lebo ovocie je niečo, čo keď žijeme s Bohom, tak to ovocie tej kresťanskej viery prichádza a doslova, by som povedal, vychádza z nášho života automaticky. Samozrejme, dalo by sa veľa o tom hovoriť a budeme v tom aj pokračovať. Lebo toto je téma, ktorú som tak rozvrhol na viac nediel. Ovocie. Ovocie viery. Akým spôsobom a aké ovocie prinášaš? A na záver len taká otázka a výzva možno pre nás. Skúsme, nie iných, ale skúsme samých seba, tak troška na základe aj týchto slov posúdiť. Som alebo nie som dobrým kresťanom? Amen. Pomodlíme sa. Nebeský Bože a Pane, my ti vyznávame, že aj keď ti veríme, aj keď hovoríme o tom, že ti veríme, často nevidíme a zvlášť iní nevidia v našom živote to ovocie viery. Pane, odpusť nám, že tá naša viera je často povrchná. Často je to len o naplnení nejakých predpisov alebo prikázaní alebo niečoho, čo tá, ktorá cirkev vyžaduje. Odpusť nám, Pane, že naše srdce je vzdialené od Teba. Odpusť nám, Pane, to, že nie sme pre iných požehnaním, že neprinášame to ovocie viery, ktoré by bolo užitočné nielen pre nás, ale aj pre naše okolie. A tak, Pane, prosíme ťa o to, aby Ty si premienil naše srdcia. Nie iba naše vonkajšie správanie, ale naše srdcia, aby Ti patrili. Prosíme ťa o to, Pane, aby skrze tú našu vieru si Ty dal do nášho života to ovocie viery, ktoré by bolo užitočné aj pre ostatných. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje,
buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A teraz, bratia a sestry, sa znova zjednotíme pri speve piesne, ktorá práve korešponduje aj s tou témou kázne. Je to pieseň Vyznávaš, kresťan som. Vieme, ako som spomínal na začiatku, dokedy bude táto situácia trvať, ale predsa vás pozývam aj v týždeň na prenos pobožnosti tu odtiaľto z Uzariečia z kostola, ktorý o týždeň začína. A keď sme dnes hovorili o základe
čoho môžeme spoznať, že kto je alebo nie je kresťanom, že je to na základe ovocia, ovocia viery, tak na budúci týždeň by sme potom zase hovorili o tom, akým spôsobom môžeme to ovocie viery prinášať a čo nám k tomu pomáha. Tak verím, že aj keď takto virtuálne, tak predsa sa o týždeň stretneme. Bol som poprosený aj o prečítanie jedného oznamu z ústredia našej cirkvi. Je to také pozvanie pre všetkých, ktorí sú na Facebooku. Práve v tom čase, keď sa nemôžeme stretávať vo svojich zboroch, seniorátoch, dištriktoch alebo na celoslovenských akciách, vás pozývame na facebookovú stránku ECAU s vami. Je to priestor, kde môžeme byť dnes spolu. Denne tam nájdete nové informácie o dianí v cirkvi, zaujímavosti, pozvánky, zamyslenia, biblické texty a mnohé iné. Stačí, ak si na Facebooku vyhľadáte ECAU s vami a dáte like tejto stránke. A tak ja sa už, bratia a sestry, takto online lúčim s vami a teraz ešte nakoniec príjmite apoštolské požehnanie. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého nech je a zostáva so všetkými vami odteraz až na veky vekov. Amen.